nechoďte vonku, lebo sú medvede, užite leto, nech sú ovocie, čerešne, všetko. Ja som išla vonku do školy a tam som videla medveďa, rýchlo som behala domov a ani som nešla do školy, dala odprať udiaľku a to je veľmi nebezpečné, nemôžete tam chodiť. Dajte mi 100 000 lajkov, všechno. A to je veľmi nebezpečné, prosím, nechoďte tam. Nechoďte sa vonku, len s mamkami. A ja som nebola vonka, ale v škole. Ja som išla do školy rýchlovka som behala. Jak skoro ma chytil ten medveď. Normálne som mu cítila, som mu zaťahla ucho a na špelit behal. Som ale kľúče odomkla a som